Ahojte ľudia, ja som Patek a som tu spoločne S Fifom. A toto je náš nový kanál, mňa môžete poznať, ale aj Filipa, ale nemusíte, lebo už máme rozbehnuté také menšie kanály, ale toto bude veľký. A máme aj profesionálneho strihača, ktorý striha aj do televízií, ako sú seriály 112 a Premena, alebo neviem, jak sa to volá. Extrémne premeny, takže môžete sa tešiť na kvalitný obsah. A takže toto bude náš nový kanál. Takže čaute kibucáci. Prečo mi to stalo? What the fuck?